Zdraví vás Jozef v roku 2026. Dneska si ukážeme moje novoročné predsavzatia na rok 2026. Prvé predsavzatie je urobiť Jozefko stratil šampón 2. Druhé predsavzatie je 200 odberateľov na YouTube. Snaď to dáme. Video nad 100 alebo 500 zhliadnutí. Mojím štvrtý predsavzatím je animácia, na ktorej teraz pracujem. Mojím piatým predsavzatím je urobiť sľubovaný song. Šiesty predsavzatie je súťaž, ešte neviem o čo, ale bude to dobré. Siedmy predsavzatie je Jozefko stratil šampón 3, síce neviem, či to stihnem, dúfam, že hej, a vydám to asi začiatkom školského roka. Chcel by som urobiť nejaký recept, napríklad JOZEFOVA omeleta alebo Jozefov presladený čaj, že keď už si to nemôžete kúpiť, tak aspoň spraviť. Reakcia na futbalové zápasy, ako napríklad v točení tohto videa El Clasico. A nakoniec mať dobrý rok. Teraz sa poďme pozrieť, aký úspech mal môj kanál v roku 2025. Pobre mi gatito, alguien le ha pegado por comeloncito. Ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau.